Hladia Múny vznikla minulý rok, keď sme do kapely pribrali nášho štvrtého člena, Martina, basgitaristu. A usúdili sme, keďže sme začali hrať celkom iný žáner, že potrebujeme zmenu mena. A tak sme vytvorili Gladiu. Gladia Múny je fiktívne meno postavy, ktorú používam ako svoje alter ego v tomto projekte. Prvé meno som si zobrala zo série mojich obľúbených kníh, série o robotoch od Isaaca Asimova. Bolo to postava, s ktorou som sa stotožňovala na viacerých leveloch. A Múny som jej pridala ja, pretože to je prívlastok, ktorý vyjadruje zase inú stránku mojej osobnosti. Je to taký alternatívny pop, by som povedala. Synthpop. Elektronický alternatívny sci-fi synthpop. Hej. Ale v nových piesniach často zase rozoberáme problémy depresie a boja s depresiami. Takže aj keď je to teraz menej taká stigma o tom rozprávať ako kedysi. Ja sa snažím, aby tie piesne neboli, tak to hovorím teraz o mojej časti, hej, o texte a o tej správe. Snažím, aby tie texty neboli čisto negatívne, ale aby tam bol nejaký prelom, ktorý smeruje k niečomu lepšiemu. Asi mi to nie vždy vidie, ale väčšinou to tam je.